Cazzo, il fu Conan the Barbarian. Zdravím všetkých divákov, tu je znova Joe a spolu so mnou je tu aj Hubši, ktorý sa ujíba na druhej strane a zahráme si Saints Row 4 v co-op kampani. Čau, Hubši. Čaute, honiči. Čaute. OK, takže honič číslo 1 zajebávač, a.k.a. Holy Hushi. Yeah. Yeah. Takže dáme kampaň. Online game, ktorá bude sakovať môj fat dick, pretože môj internet je úplne na piču. Takže online. Čakať. Dáme že new game. Continue. Dáme si normál, nie? A teraz som buď niečo dojebal. Čakať. Jak sa pripojím na teba? Á, počkaj, ja ťa invitujem, super. A player user account name contains unsupported holy hushi. Game invite sent to tebe. Oh, yes. Takže teraz čo, start co-op game? Môžem na to? Neviem, nie to, ja som ešte v loadingu, takže asi hej, no. Tak. Môžeme, no. Start co-op, dobre. Takže, už sa loaduje? No. Okay. It is a truth universally acknowledged that every now and again a situation arises that defies explanation. Ja som to nevidel. When the Saints made their presence known to the world in 2006, they were decried for being pretenders to the throne. The people were confused. Full Conan the Barbarian. Killing machines hell bent on destruction or puppet armor living a life of mirth and whimsy. Jak tam sedí čurák, že on, že ma piči. Uda! Ranné sráni, more. Chýba mu telefón do ruky, úplne zbolí, ak ja, keď ráno srem na hajzli. Nejako sme sa presťahovali. Vynikajúce. Vynikajúce. Chceš vidieť fotky potom? Akože nahrávaš však. Že... Samozrejme. Nejak úplne zbytočne sme pozerali to intro, lebo to bolo také, že... Yeah! Dobre, copyright claim hneď na začiatku. Baby! Počkaj, keď ty si hentej, ja som ktorý. Jebane! Ty si ona. Ja som tá kunda. Ty si tá kunda. Ja som ten Transformeris. Nie, podľa mňa ty si tento Niga. Ja som ten Niga. Ty zomrieš ako prvý asi, lebo to je... Verím tomu, že hej. Charakter. Inak, vieš čo je najlepšie? Že ja som ten v maske a ty si tiež ten v maske. To je čo? To je proste mňa super. Už dorážame? Asi hej. Tu nejaká pičuda na nás umetriká. Ja go debal tie dvere. Čuje. Čo je mohol pristáť ten heli? Ten pilot. To je to čurák. More, nice shitty. Getsy, we need to move, Saint. Shit. No kundy sa ho zoznámili, to bude podľa mňa. No nejak to už bude celkom problém. Dúfam, že... Ty pritiahneš jednu a druhú? Jak to bude? Ja ťa hneď pretiahnem cez okno, more. More. Pomeň strieľať, chcem akcošku. Akcoška? Real business, počul si to? Piu, piu. Piu, piu. Teraz keď dám escape, to akože sa posr... Those asses. Pomeň strieľať. Pomeň, akcia. Nie, na toto som čakal, že... Aby sme... Vidíš, to som ja. Lebo ja to som bol ja. To si nebol ty, to som nie, bol ja. To si nebol. To som bol ja. Vidíš, jak bežím. Prečo tam je iba jeden, kurva? Dúfam, že to hráme úplne ono, že oddelené. A úplne to bude celé v piči. Vieš, prečo tak blbo bežal, lebo má krátke prasačie nožičky ako ja, takže to som... Takže to si ty, hej. Pozri, ako... Toto som ja. Ale kurva. Can you see those parkour skills? Ale Getsy, those Rambo skills. Fuck. Oh,
Boring. Jaká ne, akcoška. Áno, je jasný. Keci! Jaké ono intro. Jak si to tam zadelil. America. America, fuck yeah. Nahrávam so svojím Superlux mikrofónom, deti moje. Superlux mikrofón. Superlux E205U. Áno. Like USB fucking microphone. Superlux. Viete s ním aj luxovať. No. Oh, fuck yeah. Ja som ten naľavo, ja som za tou ženou, ty si napravo asi, čo? Ďakujem, ženou. Ja som za to vonou asi pravde, počkaj. No. Neviem. Nie. Ja som... Ty si teraz tam so ženou, nie? Ja neviem otáčať nič. Ešte zatiaľ nie. Hej, ja som s tou kundou, ty si oproti. Chcem povedať tou dáme. Tou dámou. Všetky naše feministky. Keď si ak tu každý čupí. Okaj, okaj. Neviem ju streliť. Opa. Execute terorist. Execute. Execute! Fucking terorist. Čakaj. Jak? Ty ho dáš dole? Fuck, a čo? Si tu budem nudiť? Nuda! Nuda! Ty si celá nuda. Yeah! Ty čo streláš? Chcem more. Či sa kope? Nepoviem ti to. Čo robíš? Jak sa kope? F-kom. Kde som? Tu som. Čo to žere? Pozeraj na mňa. To žere. Bam! Poviem, jak tam vybuchujú tí. Sa prechráni, chráni na more. Fucking useless. Yeah! America! Počul si to, že America? Neviem, že jo. Takže F-kom sa kope? A to sa dá bežať? Uuuu, jak som odletel od ťa do kuče. Počkať. Počkaj. Čo robíš? Dovám, sorry moje, sorry. No, keď si ako tam odlavičkova. A ja chcem kopať. This way people. Černo zadelil. Pozeraj. Čo robíš? Če, nožikom. Jebu čep. Afroamerika. Keď si všetkých tam dolne dorežem. Jak dostal? Kde je utekal? Dobre, pál to kuče. Indo. Ježiš, so mnou. Kde si? Nie, idem proti tebe. Čiže, pozeraj na mňa, pozeraj na mňa. Chcem pozeraj. Ej! Jako tu zarezávam všetkých. Kamo, my sme one man commando. Pozeraj na mňa, kde si? Pozeraj na mňa. Nie. Pozeraj na mňa. Ja neviem, kde si. Tu som dole. Si trápne. Ty trápko. Si trápne, aký logi tu. Kam mám ísť, aj? Sraaač. Dobre, get in position, man. Get in the position. Bridge door. Jeb ho tam. A teraz... Spomalené. Fuck! Piť. More! Zabije. Zapol. A žena ho zabije. Ježiš. Keď si, ak mu tam odbila hlavu one, o stenu. Jak sa ešte hodil? Čo? Jo. Utekaj. Ja to si bol ty? Chase Cyrus. Sprint. Sprintuj! Chyť ho! Chyť ho! Skoč! Kecia! Jaký parkourista! Jak to presne vyrátali? No, pobil, zbij ho, prosím ťa. Pokúšam sa. Space. Oklepem mu hlavu. Klepaná.
oklepieš mu vajca. No. Oh. Fuck. Co ty robíš? Nemám ja nožík prvo. Ještě. Áno, ešte dobre, že to nie som ja. Ty kokot. Tak áno, klasické, ja sa obetujem zase za každého. Keď si ale aký si Terminátor? Jaký skiller? Jaký on dostaneš takým skurveným Rambo nožikom do oného? Keci, jak si mu dal ne? Keci. Čistá, čistý Terminátor. Scéna z Terminátora. To som bol aj ja, aj ty. Zároveň asi, čo? Voľno si mu more, ja som tu. Fuck! Nezavadzaj, do piče, ja chcem zomrieť. To je aký hajzel. Nechajme ich tu zdochnúť. Yeah! Keci! Ideš, že skočím si aj na raketu. Dobre, tak čau! Bye! Dobre. Teraz aj ja, ono je. Spolu, asi spolu s tebou, ono je. Asi robíme to isté, čo? Spolu sa mnou ležeš, hajte. No. Ide. Teraz som otrhol nejakú pičovinu. Teraz ono je, som vytrhol nejaké káble, typujem, že aj ty. Nie. Nie, teraz to ja robím. Ja to zbieram po tebe. Aj. Som hore na rakete, kamoš. A čo si myslíš, kde som ja? No tak hovorím. Ja ty si hore na rakete. Teraz preskakujem z jednej strany na druhú. Ty si asi hore nado mnou, lebo to hey, hey. Veci. No či to, tomu skáčem jak nejaká opica. A ďalšie ono, ďalšie káble. Teraz sa ďalšie niečo vytrhol. Yeah! Fuck! A teraz som zoskočil dole. Aj ty? Nie, ja som tam ostal. Tak si vybuchol. Yeah! Srač. Saints Row 4. Kamaráti. Kamaráti. Because America, fuck yeah. A mám tu Darth Vadera. Darth Vader is... Oh, jaký oni, jaký príchod, jaký štýl. Jak tam on... Oh, jak si preložil všetky nohy, ruky. Zero Saints. 30, complete, enter, mail. Pecka. Chief of Staff. Benjamin King unlocked. Benjamin motherfucking King. Vice President Keith David unlocked. Amen. Amen! Hallelujah!